No? Ale to je, vieš čo, pravda, že niektoré veci prinášajú nešťastie. Ale niektoré veci prinášajú aj šťastie a nemusia byť vôbec ukradnuté. Ja napríklad mám také tenisky, ktoré sú no, staré a škaredé. Poznáme. Tak vám to aj ukážem. Toto je tá teniska. Tuto má to také... sú pre dve osoby. No. Táto teniska, a keď teda ma Milan z nej zbadal, tak sa ma opýtal, že v ktorom kontajneri si našla takú peknú tenistku. No, áno, tenisku a Eňa sa pridala a povedala, že no to je taká famózna teniska, tu sa nevyplatí ani oprať. Dokonca ani obuť. Takže preto mne aj táto teniska priniesla šťastie, lebo som ohromne rada, že si moji dobrí kamaráti všimli, že mám takéto úžasné teniska. Máš aj druhú, alebo chodíš len tej jednej? No, ale to je iná, to je konečne, z druhého kontajneru. Konečne sme si všimli, čo máš na sebe. Druhú má, ale tá je z iného kontajneru. Dve pravé, no.